Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Tak toto je tá sloboda, podľa psychopáta Matoviča. Peter bol dobenený v putách, mal tzv. Medveďa, ledva chodil, takže vlastne mal spútané aj nohy. Navštívili aj jeho dom v Kokave. Milí priatelia, bol som overený. Zatiaľ ešte nepatrím na teroristický zoznam. Dúfam a verím, že to dopadne tak, ako si väčšina ľudí predstavuje. Samozrejme, okrem tých tzv. Trollov a tak ďalej. No neviem, čo mám robiť teraz. Už mi Peter napísal cez Messenger, že bol prepustený a išiel iba na záchod a za chvíľu ho tu máme. Tak sa ospravedlňujem, ale neviem, či by dali dačo do jedla na obed. Tu máme dôkazy o totalite tohto režimu. Celé zle. Už som podal jedno trestné oznámenie priamo z väzby a teraz podám ešte ich zopár. Aby niekoho za to, že pozve ľudí na námestie, takto v okovách nosili, to je dačo strašné. Škoda, že som nemohol všetko chápať, lebo naozaj som mal žalúdočné problémy. Dneska večer už to začnem chrliť. Môžem vám povedať, občania, že vyhrali sme. Myslím, že prvé kolo je 1-0 pre nás. Krajský súd bude zasadať 31.12.2020 o 8.30. A ja týmto prosím všetkých slobodných občanov, aby ste neprišli mňa podporiť. Keď ma brali policajti, tak som povedal, že počkajte ma, občania, ja sa vrátim, hej. Tak mrzí ma, občania, že to trvalo 4 dní a vraciame sa presne na to miesto, odkiaľ ma zobrali policajti. Igor, urob tak pomaly dookola, že koľko je tu ľudí. Asi 0. Teda 2. Nebudem sa tu teraz hrať na niečo, čo nie som. Prokurátor bol trvá na väzbe, hej, pre mňa. To by ma akože troška potešilo. Je to na viacero trestných oznámení. Nenašiel som tu moje reproduktory, hej. Viem o tom, že ich zobrala polícia. To, ako som vám, občania, sľúbil, že Vianoce budeme mať bez korony, tak ono by to bola naozaj pravda. Keby ste boli prišli, a nie 35, ale keby ste boli prišli 1000 a viac, a nie 1000, 10 000, 100 000, tak dnes som tu, dnes už nikto nemusel mať rúško. Ale žiaľ ste to nespravili. Mrzí ma to, ale radšej by som dostal asi 50 rán bičom. Takto, toto už naozaj s demokraciou nemá nič spoločné. Títo policajti používajú veľmi divné taktiky. Moje auto, ktoré bolo neďaleko odparkované, som parkoval tam, kde bola cyklistický chodník, lebo som nepredpokladal, že v tejto zime nejakí cyklisti sú a bol tam autobus odparkovaný. Tak ako keď je tam autobus, môže byť aj ja. Celé je to také divné a choré. Chcem sa venovať hlavne mojej rodine a priateľom, ktorí si moje priateľstvo, tak povediac, tak trocha aj zaslúžia. Takže uvedomte si, že naši psi... A ja, že som pokud! ...parlamente...